Ahojte, vítam vás opäť u mňa na kanáli. Poďte si dnes so mnou uhačkovať takéto krásne veľrybky, malilinké veľrybky. Určite je to vhodný darček aj do adventných kalendárov, keď nejaké chystáte. Čo budeme k tomu potrebovať? Dva druhy vlny, keďže na brúško je biele, hore je farebná. Ja mám prichystanú takúto žltú, bielu, háčik 4,5 mm použijeme, bezpečnostné očka 1 cm alebo 10 mm ja mám nachystané, trošička výplňového materiálu a nejakú tú ihlu na dokončenie. Takže poďte si so mnou uhačkovať veľrybku. Začíname takto zhora, tu nás hora od hlavy a ideme robiť do kruhu, do špirálky, takto nie do kruhu, nebudeme ukončovať, ale budeme robiť do špirály. Čiže začneme magickým kruhom s 8 krátkými stĺpikmi, žltou vlnou alebo farebnou, ako máte prichystanú. Ukazovala som už magický kruh a ukazovala som aj z tejto takejto huňatej priadze. Ja ho robím cez dve očka, môžete si to pozrieť na mojom kanáli, nájdete si to. Do druhého očka proste 8 krátkych stĺpikov. Magický kruh z 8 krátkych stĺpikov. Už je na vás, ako sa vám dobre robí, ako sa vám dobre začína. Čiže magický kruh, toto je 4., 5, 6, 7, 8, dotiahneme trošička, kontrola, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 krátkych stĺpikov. Pokračujeme v špirálke. Ešte takto. Začiatočníci si to označujú takýmito označovačmi. Takýmito označovačmi. Keďže je to taký maličký projekt, neveľmi dobre sa mi robí s týmto označovačom. Samozrejme, ak to potrebujete, tak si to takto označte. Ja si to len počítam. Je to fakt úplne malinká hráčka, kde nepotrebujete si označovať. Možno len dobre počítať. Čiže máme 8 krátkych stĺpikov, pokračujeme v špirálke. Takže ďalší riadok bude, do každého očka dáme 2 krátke stĺpiky. 2 krátke stĺpiky. Čiže do prvého očka 2 krátke stĺpiky. Proste trošku potrebujeme to rozšíriť. 1 krátky stĺpik, druhý krátky stĺpik. Máme 2 krátke stĺpiky. Do druhého očka opäť 2 krátke stĺpiky. 1, 2. Čiže vlastne už máme 4. Potrebujeme sa dostať na 16. Takže si to vlastne len takto počítajte, že mám 4. Pokračujem v treťom očku. To je môj 5. krátky stĺpik. Do toho istého 6. krátky stĺpik. Do ďalšieho očka 7. krátky stĺpik. Do toho istého 8. A takto dojdeme do konca, do 16. Čiže 9. Do toho istého 10. Do nasledujúceho 11, do toho istého už je 12, do nasledujúceho 13, do toho istého 14 a posledné 15, 16. Máme 16, to je druhý riadok, v treťom riadku robíme nasledovné, robíme 7 krátkych stĺpikov, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 krátkych stĺpikov. V nasledujúcom očku budú 2 krátke stĺpiky. 1, 2 krátke stĺpiky a opäť 7 krátkych stĺpikov, do každého 1, do každého očka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7
a tu do posledného 2 krátke stĺpiky. 1, 2 krátke stĺpiky. Dostali sme sa tým pádom na 18 očiek, 18 krátkych stĺpikov, 18 očiek máme v 4. riadku. Nasledujúci riadok je 4. riadok. V 4. riadku bez zmeny 18 krátkych stĺpikov, do každého 1. Čiže si to napočítajte. Stretneme sa na konci riadka. Tak, máme 18 krátkych stĺpikov v 5. riadku, prvý riadok, druhý, tretí, pardon, v 4. riadku, tak, 4. riadok, to je 1, 2, 3, 4, áno, v 4. riadku. Nasleduje 5. riadok, v 5. riadku si budeme háčkovať aj plutvy a zadnú plutvu a bočné plutvy, alebo zadný chvost a bočné plutvy. Takže tu vám budem každý jeden krok hovoriť. Idú 3 krátke stĺpiky. 1, 2, 3 krátke stĺpiky. Idú 3 reťazkové očka. 1, 2, 3 reťazkové očka. A vracame sa naspäť v reťazkovom očku, čiže v druhom očku od háčika spravíme pevné oko. V druhom očku od háčika pevné oko. V ďalšom očku od háčika spravíme krátky stĺpik. Krátky stĺpik. A teraz si vezmeme a spravíme pevné oko tu vlastne na spodu. Tu je vlastne jedno očko, zadná niť z toho posledného nášho očka. A tu je jedno očko z dolného riadka. Vlastne zoberieme obidve tieto nite. Dúfam, že dobre vidíte. Čiže obidve tieto nite a spravíme pevné oko. To je naša jedna plutvička. Pokračujeme ďalej v riadku. 10 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 krátkych stĺpikov máme. Nasleduje ďalšia plutva. Čiže to isté, čo sme robili na predchádzajúcej strane, robíme aj teraz. 3 reťazkové očka. Do druhého reťazkového očka vraciame sa naspäť. Do druhého reťazkového očka ide pevné oko. Do nasledujúceho ide krátky stĺpik. Krátky stĺpik. A opäť vezmeme tieto dve nite. Tieto. A tu ide pevné oko. Takže to by sme mali. Teraz medzi tieto tu na dve plutvy ide chvost. Čiže 4 krátke stĺpiky nasledujú. 2, 3, 4 krátke stĺpiky. Tu si spravíme chvost, podobne ako plutvy, s tým, že ideme 4 reťazkové očka, 3, 4 reťazkové očka. Vraciame sa naspäť v reťazkovom očku nasledovným spôsobom. Do druhého očka dáme polodlhý stĺpik. Do nasledujúceho v reťazke dáme krátky stĺpik. A už len dve pevné očka, jedno pevné oko v reťazke a ďalšie pevné oko, opäť tieto dva nite. Vieme. To je jedna časť chvosta. Druhá časť chvosta to isté. 4 reťazkové očka, 3, 4 reťazkové očka. Do nasledujúceho očka od reťazky polodlhý stĺpik, krátky stĺpik, pevné oko
ešte jedno pevné oko. A tu nám mal zostať jeden krátky stĺpik. Takže takto by sme mali. Ja si už niť odstrihnem a ukážem vám, ako ideme meniť farbu na bielu. Čiže ideme meniť farbu. Ja to robím takto. Každý to robí ináč, to robím takto. Znova si chytím tie dve očka tu na. A tú bielu si vytiahneme po tie očka. Takto nejako. Alebo kľudne si môžete spraviť, ako to míte vy. To je úplne jedno. Míte si zavozlíme, nech sa nám to nevyvrieka. Skrieme dovnútra. A v tomto 6. riadku ideme háčkovať za zadnú niť. Čiže predná niť je bližšie k vám. Predná niť očka je bližšie k vám a zadná niť očka je troška ďalej od vás. Toto je vaše očko, predná niť, zadná niť. Čiže my ideme za túto zadnú niť očkovať. Krátke stĺpiky. 18 krátkych stĺpikov. Prvý, druhý, tretí. Preskočíme tu na túto plutovú. Tu bude 4. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, to je zadná niť, 14, 15, 16, 17, 18, má byť 18. Teraz si dáme bezpečnostné očka na miesto. Dávam ich medzi 4. 5. riadok, tak približne asi na 2 očka od plutvy. Tu niekde. 1, 2, niekde takto. Alebo keď sa vám páči ináč, tak môžete ináč. To neviem, takto nejak dávam. Ja si tieto bezpečnostné očka ešte poisťujem, lebo nikto nevie, aké sú detské zúbky silné, len mamičky. Takže ja to ešte takto poistím. Nahrejem si koniec a zatlačím. Roztlačím to. Takto. To už by deti nemali vytrhnúť so zubami ani, ak by veľmi chceli. Ešte jedno. Očka sú na mieste. 6. riadok sme ukončili. Už len posledné 2 riadky, 7. a 8.
a tam bude úplne bez zmeny. Budeme robiť krátky stĺpik a 2 očka spolu. Očka spolu dávam takto za prednú nitku, potom je to takto neviditeľné spojenie. A znova krátky stĺpik, 2 očka spolu, krátky, 2 očka spolu. A takto to robím, až kým nemám 8 očiek. Potom to už len zošijeme. Ešte teraz to môžete vyplniť si. Neveľa, ani málo, neviem. Asi takto približne. Dobre. A pokračujeme stále takto, ako som vravala, krátky stĺpik a 2 očka spolu. Krátky stĺpik, 2 očka spolu. Krátky, 2 očka spolu, krátky, 2 spolu, až kým sa vám nebude zdať, že tá diera nie je taká veľká ani malá, taková akurát, neviem, možno na tých 8 očiek. To je vlastne už náš 1, 2, 3 riadok. Tak ešte dáme jedno. Krátky, 2 očka spolu. Odstrihneme niť. Tu dieru si zašijeme. Za prednú niť očiek zvnútra von a doťahujeme si to. Druhé. Pomaličky doťahujeme. Mala som tam asi 6 očí, lebo diera už je zakrytá. Čiže 6. Môžete na 6 alebo na 8 si nechať, ako chcete. Si spravíme takýto úzlík. Opatrne, aby sa vám niť neroztrhla. A schováme niť niekde dovnútra. A to ešte potom takou tenúčkou háčkovkou to niekde vtiahnem nitku. Zbytočne to budete odhadzovať. Vnútri sa vám to schová pekne. Upravíme. Veľrybka je na svete. Dúfam, že sa vám video páčilo a teším sa opäť na budúce.